Vážený páni, tady je temný jazyc a vítám z nového videjka. Ako ste si mohli všimnúť, máme tu krásnu kolu, limitovaná, myslím, že je to ešte je tam jeden kus, keď som to kupoval. Je to tento krásna limitovka. Neviem, ako to natočiť, proste je to cherry. Hej, no a je to, má to 330 mm. No a má tu i QR kód, takže keď chcete, tak teraz si ho môžete oskenovať. Tak a my ideme na to. Vonia jak obyčejná kola, musím povedať. Je to jakoby pri chute, je to nejak, keby ste zmiechali kolu, Pepsi a možno Tutti Frutti, teraz v jednej. Tutti Frutti, nejak tak, keby ste to zmiechali a dali si tam iba samé bublinkové veci, tak nejak to tak chutí. Ja sa ešte raz napijem. Hej, jak som povedal, proste bublinková vec. Mne to je obyčajná kola. No a to je tak všetko. Skúšam sa prečítať, čo to je. Coca-Cola, HBC, Česko a Slovensko, SRO, PO Box 2. Českobrodská 1329 1980 21 Praha 9 Kyjev, Česká republika. Dám vám tu český zavol. Dám vám tu české číslo, hej, tak si ho teraz môžete napísať 283 015 801. V slovenskom znení 02 4949 4944. CZ Cola CZ, slovenská verzia, Coca-Cola SK, slovenská. Je to zalohované, nevrátný obal, zalohovaný obal. No. Zobral som túto vec, pretože mi to prišlo nejak cool, pretože ona v tom originálnom, tak ona bola nafúkla. Tak ja som si zobral túto. No a jak to poviem, proste je to limitované, už je tam iba jedna verzia, takže ten, kto to má rýchlo blízko, rýchlo chodí do toho obchodu a si to kúpte. No a ešte raz vám tu dám teraz linky, na ktoré môžete zavolať a počkať. Nevolajte na ne, viete čo, nedám vám to, hej? Nedám vám ich, ale ja si to dopijem a teraz by to začínalo chutiť, ako keby ste doslova zmiešali kolu a Pepsi. Do toho ste dali vôňu koly a keď sa to napijete a ovoniate, tak to je vôňa Pepsi. Ja neviem, ako to niekto mohol urobiť. Počkať, ja si tu vezmem nejaký pohár. Takže ja tu rýchlo odberiem. Tak, už som si prišiel pre pohárčisko. Počkať. Ja len upravím kameru, tak, bol som si pre to a ideme to urobiť, ako to vyzerá. Môžete vidieť, že doslova, koľko som toho málo ulial a koľko je tam peny.
No, čo vám poviem, toľko bubliniek je tam. Kúknite sa na to víčko. Jaké odpeny. Kamoško. Má tam nejaký výherný kód? Myslím, že áno, počkať. Je tam veľké K 7 RPN, veľké J 2 CDF. Veľké CDF. Limonáda s kolovo-třešňovou příchutí. Limonáda s kolovou čerešňovou príchutí. Zloženie voda, fruktózo, glukózový sirup, oxid uhličitý, farbivo, E 150 deci, kyselina fosforočná, prírodné arómy, aróma kofeínu, minimálna trvanlivosť do viď dno plechovky, nevstavujte priamému slnečnému žiareniu, skladujte v suchu. OK. Takže ešte raz. Na zdravie. Asi počkám. Napite sa teraz čistej vody. Ja teraz mám kolu. Na zdravie. Nám sa napijeme. To obyčajná, jak ste počuli. Tak. Takto je to kola. Takto je nová príchuť. Ja si to teraz necháme takto. A temný jazyk sa s vami lúči. Čau!